Útulňa Jozefa Máka sa nachádza na ceste hrdinou SMP v CHKO v Malých Karpatoch, takže práca s prostredím a s jeho danosťami bola tu najdôležitejšie. Použitý červený sprek na fasáde je teraz krásny, no tiež sa tešíme, ako sa časom na ňom vytvorí biopatina a zosivne a bude tým pripomínať viacej kmene okolitých bukových stromov. Kapacita sa z pôvodne zamýšľaných 6 lôžok po dohode rozšírila kvôli frekventovanosti trasy na 12, čím pribudlo podkrovie a na prízemí namiesto bežného stolovania dominantné plato. Od začiatku sme chceli do útulne dostať prvok, akým je plato, ktoré umocňuje atmosféru zdieľania, komunity a duchovna. Pásové okno na prízemí je nízke a členité kvôli vtáctvu, ktoré má tendenciu do skiel väčšieho formátu narážať. Zvyšok vnútorného usporiadania sa odvíjal už len od základných potrieb užívateľa. Stavba bola navrhnutá tak, aby bola čo najtrvácnejšia a najodolnejšia. Jej životnosť do veľkej miery závisí aj od správania jej užívateľov. V tomto prostredí je v podstate jedno, aká stavba by tu vznikla. Atmosféra tohto miesta by vždy prebila architektúru.